Milí poslucháči, s radosťou oznamujeme, že na začiatku mája sme úspešne uzavreli ďalší, v poradí už jubilejný, 5. ročník ekonomickej olympiády. Celoslovenské finále sa konalo 3. mája v hoteli Devín v Bratislave. Dnes by sme sa s vami veľmi radi podelili o tento zážitok a previedli vás skúsenosťami, názormi a odkazmi 51 najšikovnejších finalistov z celého Slovenska. Všetkým patrí naozaj veľká gratulácia, pretože do celoslovenského finále sa prebojovali zo skutočne silnej konkurencie. V tomto ročníku sa zapojil opäť rekordný počet súťažiacich, až 11 300 stredoškolákov. Prevedieme vás dnes celým dňom celoslovenského finále ekonomickej olympiády a okrem študentov budete môcť počuť názory a postrehy odbornej poroty, pedagógov aj prednášajúcich. Finálový deň totiž už tradične doplňa aj sprievodný program pre učiteľov aj súťažiacich. Prajeme vám príjemné počúvanie, od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Počúvate podcast Ines na dnes. Skôr než sa presunieme do sály bratislavského hotela Devín, poprosila som riaditeľku ekonomickej olympiády Moniku Budzák, aby na úvod zhrnula svoje dojmy a pohľad na priebeh celého 5. ročníka olympiády a samozrejme špeciálne finále. Keď sa pozriem spätne na september a začiatok 5. ročníka ekonomickej olympiády, tak veľmi ma teší, že mnohé školy, ktoré sa zapájali aj v minulých ročníkoch, sa zapojili opäť. Je to taká spätná väzba pre nás, že naozaj tá ekonomická olympiáda im dáva zmysel a tá súťaž ich baví. Zároveň ma teda potešilo, že nakoniec sme mali 11 300 stredoškolákov, ktorí vyplnili cez školského kola a sa do tejto našej ekonomickej olympiády zapojili tento rok. Keď sa pozriem na odpovede študentov, tak veľmi často ma prekvapilo to, ako dokážu formulovať myšlienky, ako dokážu hľadať súvislosti naozaj veľmi logicky a správne a častokrát lepšie, ako to možno vidíme niekedy od politikov alebo ľudí, ktorí vystupujú v médiách. Na druhej strane, keď sa pozrieme aj na to opačné spektrum a na študentov, ktorí možno nemali predtým nejaké hodiny ekonomie alebo sami sa nevenovali ekonomii vo voľnom čase, tak vidím tam častokrát to, že veria v nejaké veci, ktoré už dávno boli vyvrátené, alebo veria napríklad tomu, že keď sa štát uzavrie, že dokáže na tom bohatnúť. A mali sme napríklad otázku, že čo by mohla vláda robiť proti rastúcim cenám potravín, tak mnohí študenti navrhovali, aby sme si vyrábali viac sami, aby sme uzavreli hranice. Mysleli si, že vlastne štát dováža potraviny na Slovensko a že to je ten kameň úrazu, prečo ceny rastú, a nevidia za tým to, že naozaj trhy sú otvorené, že aj oni sami, keď sedia za počítačom a objednávajú si niečo z internetu, tak tvoria ten dopyt. Takže toto sú také veci, ktoré mňa prekvapujú a ktoré by som skôr čakala od študentov, ktorí žili ešte v minulom režime, že budú formulovať takéto odpovede, a to je zároveň aj taká spätná väzba a varovný prst pre nás, aby sme sa snažili v rámci ekonomickej olympiády vyvracať tieto hoaxy a poukazovať na tie veci, ktoré sú naozaj v tej ekonomii dôležité, a poukazovať na to, že aké sú fakty a čo prináša blahobyt spoločnosti. A teraz už priamo do finálového dňa. Ešte predtým, ako si študenti otvorili testy, sme boli zvedaví, za akým pocitom sa naši finalisti budili. O svoje pocity hneď ráno pred začiatkom finále sa s nami podelili Peter Vorčák zo Strednej odbornej školy podnikania a služieb v Námestove, Lucia Gáliková z bilingválneho gymnázia v Žiline, Marko Gurin z obchodnej akadémie v Trnave a Zuzana Kečkešová z gymnázia v Nových Zámkoch. Neveril som tomu, že som sa sem dostal, a bol som veľmi prekvapený. No, nemám až tak veľké očakávania o sebe, ale radšej sa prekvapím, ako sklamem. No, takže ja som zo Žiliny, zo žilinskej školy bilingválneho gymnázia, a mám tu krsnú tu v Bratislave, takže ja som už pricestovala včera, o nej som pekne prespala. Takže som sa vyhla stresom prípadným ráno, ale tak cítim takú zodpovednosť, že proste už keď som sa sem dostala, aj takú hrdosť, a som rada, že akože že tu môžem byť a zúčastniť sa toho. Samozrejme trošku stresu, ale zároveň sa aj teším na to a na to, ako možno stretnem tu nejakých iných ľudí, ktorí sú tiež šikovní v ekonomii, a zároveň si zasúťažíme, porovnáme si svoje nejaké znalosti v ekonomii. Takže je to tu. A hlavne teda som bola veľmi unavená a hladná, ale tak to je také typické moje ráno.
Ale inak som sa veľmi tešila a stále sa teším. Som zvedavá na otázky, ktoré ste si pre nás pripravili. Super, a my sme zvedaví na vaše odpovede. No ale je tu jedna špeciálna vec, práve čo sa teba týka. Okrem tejto olympiády, dnes sa ešte niečo ďalšie chystá. Skús to popísať. Tak áno, postúpila som aj do celoslovenského kola finančnej olympiády a zrovna to vyšlo tak tento rok, že obe sú v jeden deň. Čiže bude to trošku také náročnejšie behať medzi týmito olympiádami, ale tak čo sa dá robiť, bude to adrenalín. Super. A my držíme palce. A to už sa čas priblížil k 10. hodine ráno, kedy Richard Ďurana, riaditeľ INES, spoločne s Monikou Budzák, riaditeľkou ekonomickej olympiády, oficiálne finálový deň otvorili. Vážené dámy, vážení páni, vážení učitelia, vážení rodičia, ale predovšetkým vy, milí študenti a finalisti ekonomickej olympiády, dovolte mi privítať vás na dnešnom celoštátnom finále 5. ročníka ekonomickej olympiády. Moje meno je Richard Ďurana a som riaditeľom INES, Inštitútu ekonomických a spoločenských analýz, ktorý ekonomickú olympiádu na Slovensku organizuje v partnerstve s Českým inštitútom ekonomického vzdelávania. Ďakujem pekne Richardovi za tieto úvodné slova a dobrý deň ešte raz aj z mojej strany. Som veľmi rada, že sme sa tu dnes zišli a v plnom počte. Po privítaní a krátkej prezentácii nasledovala tá najočakávanejšia časť, samotné testovanie. Poprosím vás ešte predtým, ako začneme, otvorte si test a pozrite, či máte všetci 4 časti. Sedí vec. Dobre, teda ja vám spustím potom ten časovač, takže budete celý čas vidieť, koľko času vám ostáva do konca a prajem vám veľa, veľa šťastia, nech vám to vyjde čo najlepšie a môžete začať. A zatiaľ, čo študenti zaplňali svoje testy odpoveďami, pre ich sprevádzajúcich učiteľov a prípadne aj rodičov bola nachystaná prednáška od nášho kolegu Radovana Ďuranu s titulom Sociálny systém zľava sprava. Radovana som sa pýtala, čo bola hlavná pointa, ktorú chcel, aby si učitelia z jeho prednášky odniesli. Málo kto si uvedomuje, že sociálny systém je skutočne najväčšou časťou verejných financií, predstavuje 15% HDP a je dobre si ukázať na týchto číslach aj to, aká minimálna je napríklad pomoc, ktorú poskytujeme Ukrajine v porovnaní so všetkými ostatnými výdavkami sociálneho systému. A padla aj nejaká otázka z pedagogického publika, ktorá ťa zaujala alebo možno naopak prekvapila? Sociálny systém sa dotýka každého z nás, to znamená aj učiteľov a najzaujímavejšia debata bola pri rodinnej politike, ktorá je dnes pomerne aktuálna a aj z tej debaty vyplynulo, že medzi ľuďmi sú pomerne veľké rozdiely v tom, čo očakávajú od štátu, kde by štát mal zasahovať do rodinných financií a kde nie. Po písomnej časti doplnili študenti sily na obede a program pokračoval diskusiou pre študentov aj učiteľov. Hosťom Martina Vlachinského z INESu bol Tibor Lörinc, ekonomický analytik Tatra Banky. Diskusia niesla titul Ekonomika a finančné trhy v čase vojny a keďže ide o tému, ktorá je ťažko uchopiteľná aj mnohým dospelým, nie to bežným stredoškolákom, moja prvá otázka na Tibora Lörinca znela, že ak by mala byť jedna vec, ktorú si študenti z jeho slov odnesú, čo by to malo byť? Možno také, že dve veci. Prvá vec je, že ekonomika alebo práca analytika alebo celkovo na finančných trhoch ďaleko viac o budúcnosti ako o prítomnosti. Že veľa sa baví o tom, aká je inflácia, aké sú sázby a podobne, ale ďaleko viac je to o tom, čo si myslíme, že sa bude diať v budúcnosti a o tom, čo si už dnes myslíme, že si ostatní myslia, že taká tá meta rozmýšľanie. A na to je nadviazaná druhá vec, že preto je tá veda strašne ťažká, lebo to nie je len o tom, že máme dnes niečo, nejaké fakty, ale presne, že či sú tie fakty tam, kde sme si mysleli, že budú. A veľa je to o tom aj, že je veľmi ťažké vymyslieť niečo nové v tom celom ekonomickom svete, aj v bankovníctve, aj vo finančníctve, aj všade inde. Že je tam veľa múdrych ľudí a niekedy netreba objavovať koleso, alebo že objavovanie kolesa ničomu vlastne nepomôže. Na záver som sa Tibora Lörinca pýtala, aký odkaz by mal pre študentov, ktorým sa zdá, že ekonómia je veľmi náročná a možno vzdialená veda. Teraz budem si ako taký strašne starý človek, ale že ak váhajú, tak tu už majú odpoveď, že do toho majú ísť.
že ak pociťujú ten zmysel, že by to mohlo byť pre nich zaujímavé, tak určite to radšej vyskúšať. Ďaleko viac vecí ľudí čím ďalej vekom hnieva nie to, čo vyskúšali, ale to, čo nevyskúšali. A že možno aj pre tých, ktorí tu sú, aj pre tých, ktorí tu nie sú, nebáť sa zlyhania. Alebo nie, že zlyhanie, to je také silné slovo, ale že nebáť sa toho, že sa niečo nepodarí. To je úplne bežná súčasť učenia. A to je presne to. Učenie nie je to, že sa mi niečo podarí. Učenie je to, že sa mi to nepodarí a snažím sa to zlepšiť. Presne preto, ak váhate, vyskúšajte to. Presne, lebo ak to nevyskúšate, nikdy nezistíte, či na to máte a nikdy nezistíte, či vás baví v niečom zlyhávať, aby ste sa v tom mohli zlepšiť. V tomto čase prebiehalo vyhodnocovanie písomných testov a ja som sa medzi tým študentov pýtala, či v teste narazili na nejakú otázku, ktorá im dala najviac zabrať, alebo bola pre nich špeciálne zaujímavá. Viacerí študenti spomínali najmä jednu z troch otvorených otázok, ktorá sa týkala sankcií voči Rusku a v akých troch oblastiach zasiahnu najviac ekonomiku jednak Ruskej federácie, ale aj Európskej únie. Tu sú ich názory, podelili sa o ne Adam Bujna zo školy pre mimoriadne nadané deti a gymnázium v Bratislave, Matúš Grieš z gymnázia Milana Miloslava Hodžu v Liptovskom Mikuláši a Matej Dropa takisto z gymnázia Milana Miloslava Hodžu v Liptovskom Mikuláši. Tam som vypísal asi 1,5 stranový sloh o dopravnom priemysle, hlavne lietadlách, potom o zbrojárskom priemysle Ruska, ktorý je veľkou časťou ich hospodárstva a nakoniec ešte aj energetický sektor, od ktorého sa všetci budú chcieť teraz odtiahnuť vlastne. A ťažké bolo aj akože nájsť niečo, kde by sa, čoho sa na európskom trhu zase nedotkne táto energetika. A teda tam bolo dosť ťažké napísať nejakú koherentnú odpoveď, čo by všetko zahrňala. Neviem zase, či som kvalifikovaný, ale z toho, čo si viem poskladať, tak vidím tri také pohľady na to, ten morálny pohľad, politický pohľad a v podstate ekonomický. Z ekonomického vyvstáva mi, že samozrejme je dobre diverzifikovať vo všetkom a je to prirodzená cesta, že to musí k tomu dôjsť, ale okamžité odstrihnutie, ako niektorí, spojím to s tým politickým pohľadom, ako niektorí navrhujú, je nereálne a podľa mňa samozrejme aj z toho, čo počúvam vyjadrenia, pravím, že to je jediné, z čoho môžem čerpať, tak ale dáva mi to zmysel, že jednoducho nie je reálne, aby sme sa okamžite odstrihli, aj keď nie je to morálne, neviem, ako vhodné. Tak ono samozrejme dôsledky, keď sa na to pozrieme z toho čistého ekonomického hľadiska, tak samozrejme tie dôsledky by boli devastačné. Ako, samozrejme, že existujú nejaké zásoby, nejaké rezervy a aj určite existujú spôsoby, ako postupne tie dodávky nahradiť z iných zdrojov, ale tak to sa nedá samozrejme urobiť za pár mesiacov. Či už sú to tie LNG terminály a tak ďalej, alebo plynovody, ktoré nie sú vybudované veľmi na iných trasách. Čiže samozrejme, ak by sa to, sme sa odpojili i hneď, tak tie dôsledky by boli devastačné, možno ani nie tak pre domácnosti, keďže pre tých by boli dodávky asi zachované, ale trebárs na priemysel, ale to už by samozrejme malo negatívne dopady a tak ďalej. Čiže to je to ekonomické hľadisko, ale zase na druhej strane je to morálne hľadisko, že ak teraz denne prúdia z Európskej únie do Ruska jednoducho miliardy eur, z ktorých je financovaná agresia na Ukrajine, tak určite je to respektíve celkovo odpojenie od ruských fosilných palív a celkovo ako diverzifikácia tých zdrojov, pretože ono to nie je zdravé, ak sme na 80-90-100% závislí od jednej krajiny, aby tie kroky k tomu, aby sme neboli tak veľmi závislí od ruského plynu, boli učinené čo najskôr. A samozrejme tiež nemôžno počítať s tým, že by sa to stalo bez toho, aby sa nám znížil životný štandard. Veľmi nás zaujímal aj pohľad pedagógov, ktorí sa do ekonomickej olympiády rozhodli zapojiť, respektíve rozhodli sa motivovať svojich študentov, aby sa do súťaže zapojili. Rozprávala som sa s Helenou Tomášovičovou, ktorá učí hneď na dvoch školách, na obchodnej akadémii v Lučenci a tiež na Lučenskom gymnáziu, a s Jurajom Polievkom zo školy pre mimoriadne nadané deti v Bratislave. Prvá otázka nebude prekvapivá. Zaujímalo ma, prečo sa rozhodli pre ekonomickú olympiádu, lebo všetci vieme, že už len bežná pracovná náplň učiteľa si vyžaduje veľa času a prípravy. Nie je to ešte nejaká extra aktivita, ako napríklad ekonomická olympiáda. Pre mňa je to motiváciou, že je to vždycky niečo nové, že keď niečo nové vznikne, tak ja sa rada zapojím. Ale aj pre tých žiakov je to veľmi dobré, lebo vlastne vidím v tom potom ten väčší záujem.
ako oni majú možnosť jednak si vyskúšať, koľko majú tých vedomostí, a potom je veľmi dobré, no lebo aj minulé roky teda sme sa zúčastnili, že teda majú aj šancu na ten postup a že teda aj to hodnotenie, že hneď vedia, nakoľko vedeli, a potom im to dáva nejaký ten zmysel, že vlastne tá teória nie je len taká pre samotnú teóriu, ale že niečo sa im zíde aj do budúcna. No tu je pravdepodobne mojou hlavnou motiváciou to, že práve na takýchto akciách vidím, či sa tie deti naozaj niečo naučili. Že tu sa môžu porovnať so svojimi rovesníkmi a naozaj aj ja si môžem povedať, že aha, fajn, nestratia sa, niečo im to dalo. Má zmysel v tom ďalej pokračovať. A všeobecne, keď sa nepozeráme len na úspešných riešiteľov olympiády, platí to také súčasné tvrdenie, čo často počúvame aj z médií, že mladí ľudia sú v ekonomických témach stratení? No, nemôžem to tak jednoznačne povedať, lebo napriek tomu, že menej študujú, možno viac pozerajú niektoré stránky cez počítač, a že tam sa niečo dozvedia a potom sa pýtajú. Takže oni nie sú už tí klasickí študenti, že máme učebnicu, máme zošit a niečo nám učiteľ povie a to sa naučíme. Takže oni sa snažia tiež pýtať sa, takže nemám ten pocit, že by menej vedeli. Skôr možno majú väčší problém si vybrať, že čo je naozaj dôležité. No, môj pocit je taký, že nedá sa to tvrdiť na 100%. Sú aj decka, tu ich môžete vidieť v podstate všetkých, ale vo všeobecnosti áno, je veľa detí, ktorí sú úplne stratení, ktorí nemajú nejaký prehľad. A myslím si, že zaradiť viacej ako z tejto témy vlastne viacej ekonomického finančného vzdelávania aj na všeobecné typy škôl by bolo len pozitívne. Určite by to prospelo. Na záver obaja učitelia Helena Tomášovičová aj Juraj Polievka povzbudili študentov svojim odporúčaním. Aby v rámci tej strednej školy už veľmi vážne mysleli nad tým, čo chcú ďalej študovať, lebo stretávam sa ozaj s viacerými takými názormi študentov, že presne nevedia, že majú tesne pred maturitou, oni nevedia, na ktorý smer študijný sa majú dať. Proste odkladajú tie dôležité rozhodnutia na neskôr, a potom možno budú sklamaní, že mali skôr začať budovať tú svoju kariéru a získavať si tam viac informácií, o čo majú ten najväčší záujem. Tak svojím ako prakticky nechcem nič odkazovať, tam sa snažím hovoriť im všetko priebežne. No ostatným samozrejme treba to skúsiť, ako pokiaľ to nevyskúšajú, nevedia, o čom to je, možno ich to bude baviť, stratiť nemajú čo. Môžu iba získať, takže skúsiť určite áno. Možno ich to chytí a budú v tom napredovať, ak nie, nič sa nestane, tak si nájdu niečo iné, čomu sa budú snažiť venovať, jak by som to povedal, väčšinu svojho času. Druhou časťou finále bolo ústne kolo, v ktorom svoj pohľad na konkrétne ekonomické otázky obhajovali najlepší 10 finalisti pred odbornou porotou. Priebežne po odpovediach sme sa superfinalistov pýtali na ich skúsenosť, či im otázka sadla a ako sa s ňou popasovali. Tentoraz som otázky kládla Samuelovi Jurčišinovi z gymnázia Jura Hronca v Bratislave a Tobiášovi Barčíkovi z hodou okolností z rovnakej školy. Otázka bola, že prečo sú ceny nájmov a piva v centre mesta vyššie než na okraji a teda ako na toto bude pôsobiť pokles úrokovej miery, respektíve ako bude pôsobiť pokles úrokovej miery na cenu budovy, v ktorej sa nachádza daná pivareň. Táto otázka ako mi sadla tak priemerne s tým, že som tam mal jedno zaseknutie, ale inak som sa snažil vysvetliť teda tie dôvody, pre ktoré vzniká táto akoby nerovnováha a teda, že to najmä spôsobené vyšším dopytom a tú pivareň v centre mesta a že teda ceny vstupov mimo iné aj nájmu alebo teda cena budovy sa musí pretaviť aj do vyššej ceny piva na záver. A potom, čo sa týka tej úrokovej miery, no takže pokiaľ je úroková miera nižšia, je veľmi jednoduché si zobrať hypotéku napríklad na investičný byt a je jednoduchšie vstúpiť na trh, čo zvyšuje ceny nehnuteľnosti, keďže je vyšší dopyt. Prečo napríklad vzniká ten nedostatok napríklad na Slovensku? Prečo máme na Slovensku ceny bytov, aké sú, čo bráni novým ľuďom vstúpiť na trh a podobne? Mojou úlohou bolo vysvetliť výhody a nevýhody fixného, poprípade flexibilného devizového kurzu a taktiež som sa mohol odvolať na situáciu na Slovensku pred a po zavedení eura. A teda spomínal som výhody fixného, ktoré je to, že prináša to určitú istotu pre ľudí, ktorí práve vymieňajú tieto meny. Avšak na druhú stranu nevýhoda je práve to, že aby sa udržala tá fixná hodnota, tak musí vláda alebo teda centrálna banka nejak zasahovať do tejto ponuky danej meny.
Nemenej nás zaujímal pohľad odbornej poroty na schopnosti, potenciál a dojem z 10 najšikovnejších finalistov, ktorí pred porotou svoje názory obhajovali. Štefana Mája zo Slovenskej sporiteľne sme sa pýtali, aký bol jeho celkový dojem z 10 superfinalistov, ich úrovne a schopnosti zamýšľať sa nad vecami a logicky spájať súvislosti. Ja som už účastníkom tejto hodnotiacej komisie, dá sa povedať, od začiatku, takže môžem povedať, že tá úroveň študentov a tých finalistov, superfinalistov je naozaj veľmi vysoká. Samozrejme, že sú medzi superfinalistami takí, ktorým tá otázka nie je úplne sadla, ale zase sú tam takí, ktorí naozaj sa v tej problematike vyznajú a nie len, že poznajú poučky a pravidlá, ale vedia, čo to aj v reálnom živote znamená. To je práve ten prínos, hej, že tí mladí ľudia už vedia kriticky myslieť, vedia veci posudzovať a vedia na základe toho argumentovať a povedať svoj názor. Martina Šustera, ekonomického analytika zo sekcie plánu obnovy na úrade vlády, sme sa zaspýtali, či ho nejaká odpoveď študentov zaujala alebo prekvapila nejako výnimočne. Ani moc nie. Treba povedať, že tá úroveň je tradične vysoká, ale my sa dostávame už len k tým najlepším a mnohí z týchto študentov majú veľmi logické ekonomické myslenie, ktoré je možno aj lepšie než niektorí študenti, ktorých stretávam na vysokej škole. Samozrejme, že u mnohých ešte tam chýbajú poznatky, ktoré neskôr nadobudnú, takže to by som im nejak nevyčítal. Richardovi Pánkovi zo spoločnosti EY som zas položila otázku, čo by študentom odporúčil do budúcna. Ja by som v prvom rade povedal, že som bol veľmi milo prekvapený tou úrovňou a hĺbkou kritického myslenia. Že tam naozaj oni boli schopní reagovať veľmi empirickými príkladmi na ťažké témy. Takže bol som milo prekvapený ich zanetenosťou a aby si to udržali, ten oheň, a aby si udržali vlastne ten záujem o veci, lebo ja si myslím, že toto je práve tá cesta pre tú mladú generáciu. Ak už v tomto útlom veku našli tento záujem, tak ho rozvíja ďalej a v podstate nájsť cestu k tomu, aby v rámci tej širokej ekonomie si vybírali priestor, ktorý ich magnetizuje najviac. A možno to by mohli predurčiť tú ďalšiu kariéru. Ďalším z porotcov bol aj Richard Kališ, člen Slovenskej ekonomickej spoločnosti a zároveň vysokoškolský učiteľ na Ekonomickej univerzite v Bratislave. Boli sme zvedaví, že keby mal porovnať úroveň odpovedí finalistov so študentmi na univerzite, dá sa to? Či tam vidí potenciál, že možno niektorí sa doťahujú na tých, ktorí už na vysokej škole študujú? Teraz práve nejak študenti finišujú záverečné práce a toto vždycky býva, alebo po minulom roku, keď som tu bol, tak to je také zahrievacie kolo na nejaké štátnice. No a keď to porovnám s tým, čo tam mám možnosť pozerať, tak tá úroveň je veľmi porovnateľná s nejakými bakalárskymi štátnicami. Už trošku dlhšie odpovedajú tam tí študenti a majú aj tam nejaký svoj možno už výskum za sebou, ale tá úroveň takých tých vedomostí v tej teoretickej ekonomii je veľmi podobná. A to je akoby aj výzvou pre nás na tých univerzitách, akoby ponúknuť tým študentom niečo, čo vlastne nevedia, tak aby sa tam prípadne až nenudili, alebo jednoducho, aby si odnášali nejaké nové vedomosti z tej univerzity, samozrejme. Čiže musí to byť pre nich výzva v prvom rade. A to je výzvou pre nás na tých univerzitách ako učiteľov. Posledným porodcom bol náš kolega z INES, analytik Robert Chovanculiak. Jednak sa vo svojej analytickej práci venuje oblasti školstva a vzdelávania, ale tiež napísal knihu Pokrok bez povolenia. Preto som sa ho pýtala, či by mal nejaký tip pre stredoškolákov, ako urobiť taký pokrok bez povolenia vo svojom štúdiu. Možno, čo by urobil sám, keby bol znova na strednej škole ináč. Pre účastníkov ekonomickej olympiády je stredná škola taký zvláštny medzistupeň. Už nie sú deti na základnej škole, ale ešte nie sú ani dospelí študenti na vysokej škole. A preto by som im čas 4 rokov, ktorý strávia na strednej škole, odporúčil využiť v maximálnej miere na zistenie toho, čo chcú robiť vo svojom živote. Ono to znie ako také klišé, ale v skutočnosti žiaci strávia na strednej škole tisícky hodín rozoberaním nejakých literárnych diel a učením sa o Rakúsko-Uhorsku a nejakých vzorčekov na fyzike, ale len veľmi málo času venujú tej kľúčovej otázke, že čo chcú robiť vo svojom živote. Ak im môžem poradiť, tak zodpovedanie tejto otázky by malo byť prienikom 3 faktorov. Poprvé by mali brať do úvahy to, čo ich baví, čo ich naplňa a čo by chceli robiť v živote, aj keby im za to nikto neplatil.
Po druhé, mali by brať do úvahy aj to, po čom je dopyt na trhu práce a čím sa dokážu uživiť, lebo budú chcieť mať rodinu a peniaze sa vždy hodia. No a po tretie, je dobré robiť niečo, čo dokáže zlepšiť tento náš svet. Ak dokážu za 4 roky na strednej škole nájsť niečo, čo spĺňa všetky tieto 3 faktory, tak si myslím, že si môžu pogratulovať a čas na strednej škole využili absolútne naplno. Po úspešnom absolvovaní ústnych odpovedí všetkých 10 superfinalistov prišiel ten moment, na ktorý všetci čakali a my sme sa dozvedeli mená 3 najšikovnejších mladých ekonómov 5. ročníka ekonomickej olympiády. Tretie miesto a vzhľadom k tomu, že to je olympiáda, môžem povedať, že symbolickú bronzovú medailu získala Matej Sova. Na napätí gradujem a pri tomto napätí mi príde pomôcť kolega Richard Jurana. Ďakujem, Moňa to teraz vyhlási ako v boxerskom ringu alebo ako po zápase MMA. Takže každý z vás má svoj tip, ja už viem výsledok. Víťazom sa stáva muž. A víťazom 5. ročníka ekonomickej olympiády na Slovensku sa stáva Martin Kips. To znamená, že druhé miesto tohto ročníka obsadil David Guľaš. Všetkým patria skutočne veľké gratulácie, lebo ako sme mohli počuť, konkurencia bola vysoká a vybojovať prvé, druhé či tretie miesto nebolo vôbec jednoduché. Našich 3 medailistov sme sa pýtali na ich dojmy z obsadenia najvyšších priečok a tiež skúsenosť s olympiádou, či sa vyskytlo niečo, čo ich aj prekvapilo. Prvý odpovie Matej Sova, ktorému patrí 3. miesto a študuje na škole pre mimoriadne nadané deti a gymnázium v Bratislave. Už po druhý raz potvrdil svoje nadanie, v minulom ročníku totiž obsadil v celoslovenskom finále 2. miesto. Tak pocit, no celková spokojnosť, ako podarilo sa mi to nad moje očakávania opäť, že je tam určite tá radosť tiež. A čo sa týka tých prekvapení, no nepovedal by som, že tu nejaké boli. Ja už tým, že som tu bol, tým, že toto poznám, je to také trošku, že viem zhruba, čo sa deje a viem, čím som si prešiel už druhýkrát. Rovnako sa o svoje dojmy podelil aj David Guľaš, ktorý sa umiestnil ako 2. Pochádza síce z Českej republiky, no študuje v Bratislave na Leaf Academy. No, jsem šťastný z toho výsledku na začátek a organizace celé olympiády se mi líbila. Jsme tady v hotelu Děvín, je to tady moc hezký. A co mě překvapilo, v rámci toho testu psaného byla jedna otázka ohledně grafu, co se stane s trhem pšenice na Slovensku, když se zakáže export obilnin na celém světě. A to je otázka, u ktorej som si nebyl úplne istý, to odpovedí. No a samozrejme sme boli veľmi zvedaví na pocity a skúsenosti absolútneho víťaza Martina Kipsa z gymnázia na Gröslingovej ulici v Bratislave. Tak nečakal som to, asi je to zmes toho, že som sa na to pripravoval a toho, že aj tie otázky mi celkom sadli, či už v testoch alebo v ústnej časti. Myslím si, že ako som už hovoril, to bolo veľmi dobre zorganizované celé a väčší stres ako pri tých testoch som mal už pri tom vyhlasovaní výsledkov. Ale ani to nebolo nič strašné, takže naozaj človek sa tu cíti príjemne celý deň počas celej tej akcie a som rád, že to takto dopadlo. Dobre. Tak ja som dúfal, že sa dostanem do tej top 10, do tej finálovej a potom som si povedal, že už to je aj o tom, kto si akú otázku vylosuje, komu to ako sadne, čiže tam už to môže byť aj o náhode. Ale no, ešte ma nikto nevyhlasil za víťaza takýmto MMA spôsobom akčným. Takže bolo to zaujímavé. 3 víťazov sme sa zároveň pýtali, aké majú plány na nasledujúce roky, kam plánujú ísť na vysokú školu. Odpovedajú opäť v poradí umiestnenia Matej Sova, David Guľaš, Martin Kips. Teraz ja niečo som povedal minulý rok, ale teda myslím si, že ste nezmenilo. Teda plánujem študovať ekonómiu alebo nejakú inú sociálnu lomenú humanitnú vedu do Nemecka. Ale budem po nemecky, pobiel by sa univerzita, pobiel moje dobrú kvalitu. Nemám tušení ešte. Teďka som na americký střední, takže přemýšlím nad
USA, ale zároveň přemýšlím nad Holandskem nebo Prahou. Pravděpodobně právě ekonomie nebo business. Já jsem tretiak, čiže mám ještě trochu času na rozmyslenie. Chcel by som študovať ekonomiu a v akej krajine, to už uvidím podľa toho, kam si budem dávať prihlášku. Chcel by som sa dostať buď do Holandska, do Talianska alebo na Wirtschaftsuniversität vo Viedni. A čo by naši traja medailisti odkázali svojim rovesníkom? Ono, ekonomia je taký predmet, ktorý sa dá využiť ozaj všade, takže by som odporúčal komukoľvek, kto zvažuje ísť na ekonomickú olympiádu, aspoň si to prísť vyskúšať, zistiť, aké sú to otázky, zistiť, čo je to za odbor a možno objaví informácie, ktoré sa mu dajú využiť bez ohľadu na to, ako bude mať budúcu kariéru. Určite sa zapojíte, je to podľa mňa skvelá skúsenosť, naučíte sa hodne o ekonomii, což vám môže pomôcť obecne v živote, pretože to není vlastne jenom o penězích, ale je to o naší společnosti, o tom, co nám přijde ako dôležitý a myslím si, že vám to hodne dá. Tak určite odporúčam každému, aby sa zúčastnil. Nemáte tým v podstate nič čo stratiť a možno nájdete niečo, čo vás baví, niečo, v čom ste dobrí, a aj keď nie, tak tie otázky, tie testy sú veľmi tak prakticky zamerané, týkajú sa nejakých aktuálnych ekonomických problémov, takže je to niečo, z čoho si každý môže odniesť aj nejaké vedomosti. Celoslovenské finále 5. ročníka ekonomickej olympiády máme za sebou. Poznáme talentovaných víťazov, no tým sa predsa len ešte všetko nekončí. Mám tu opäť pri mikrofóne riaditeľku ekonomickej olympiády Moniku Budzák. Monika, povedz prosím ťa, čo nás ešte čaká? Po celoslovenskom finále čaká 5 najlepších finalistov aj medzinárodné finále ekonomickej olympiády, ktoré organizujeme spolu s partnermi z krajín Vyšehradskej štvorky, ale pripájajú sa aj partneri z Grécka, z Bosny a Hercegoviny či Číny. Čiže toto je ešte ďalšia taká méta, ktorá nás čaká pred tým, ako definitívne uzavrieme tento 5. ročník na Slovensku. No a práve už hneď tým celoslovenským finále začína príprava ďalšieho už 6. ročníka ekonomickej olympiády, ktorý plánujeme otvoriť koncom augusta tohto roka. Zároveň sa vždy snažíme každý ročník zlepšovať a vždy sa snažíme doplniť niečo nové, či už sú tu nové študijné materiály, nové aktivity v rámci jednotlivých kôl alebo nové otázky. Taktiež hľadáme vždy aj nových partnerov do projektu, čiže možno toto je taká výzva pre našich poslucháčov. Ak vám teda záleží na ekonomickom vzdelávaní a páči sa vám to, čo v rámci ekonomickej olympiády robíme, tak budeme radi, ak nás podporíte, či už nejakým menším príspevkom na Darujme.sk, alebo môžete sa tiež stať oficiálnym partnerom našej súťaže. Stačí, ak sa nám teda ozvete. No a takto ten kolotoč vlastne hneď pokračuje od septembra, čiže budeme sa tešiť zasa na ďalší ročník a veríme, že opäť prilákame viac študentov do nového ročníka. No a celkom na záver, už 5. rok vedieš projekt ekonomickej olympiády a rukami ti prešlo množstvo šikovných mladých stredoškolákov. Vďaka svojim skúsenostiam, čo by si rada odkázala mladým ľuďom, ktorých život sa práve teraz intenzívne formuje? Tak ono to vždy znie ako také strašné klišé, keď hovorím o tom, že ako dôležité je rozumieť ekonomii, ale naozaj ekonomia a ekonomické myslenie pomáha ľuďom pozerať sa na veci úplne inak. Možno vás aj viac vecí rozčúli, keď pozeráte správy, keďže politici len málo kedy berú dnes ohľad na rozpočet. Taktiež možno sa budete ale inak pozerať na ten smartfón, ktorý držíte v ruke a uvidíte v ňom reťaz 100 000 ľudí, ktorí na ňom pracovali. Ale tiež pochopíte napríklad to, že ekonomia je o spolupráci a že zisk je znakom toho, že stvoríte nejaké hodnoty pre niekoho iného a nie toho, že ste chamtiví napríklad. Práve dnes, keď hoaxy a dezinformácie riadia častokrát dojmy a konanie ľudí, je naozaj dôležité hľadať fakty, ktoré pomáha odhaľovať práve to ekonomické myslenie. V ekonomickej olympiáde sa ho snažíme kultivovať a tiež podporovať novú generáciu v tom, aby sa ďalej venovali ekonomii a nenechali ju len tým demagógom alebo profesorom s dlhými bradami. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.